Krásný den, vážení přátelé. Dnes si řekneme pár slov o produktu, který se jmenuje Femsyn. No. A taktéž patří do produkce společnosti Dr. Nana International Limited. Takže Femsyn je špeciálne pripravený prípravok pre ženy po 40-ke, kedy sa mení a upravuje hormonálny systém žien a práve Femsyn uľahčuje tomu hormonálnemu systému sa adaptovať. Takže Femsyn si mnohí ľudia prisvojili, teda hlavne ženy, ale nie je len pre ženy. Je veľmi dobrý takisto pri problémoch s osteoporózou. A tu nemajú len ženy, ale samozrejme aj chlapi. Takže Femsyn by som v tomto prípade určite odporúčal. Čo mám už skúsenosti za tie roky medzi klientmi, tak ženy si vyberajú medzi týmito dvomi prípravkami už predstavenú fázu 3 alebo Femsyn. Ja by som odporúčal na úvod vyskúšať také zvýšené dávkovanie, to skoro každému klientovi odporúčam a predpíšem, dávkovanie 2 ráno, 2 večer, s tým, že 2 ráno fáza 3 a 2 večer Femsyn. Vy už si podľa vlastných pocitov a výsledkov v priebehu mesiaca ich budete vlastne cítiť a vidieť. Ano, upravíte potom to dávkovanie, ktorý z týchto výrobkov sa vám hodí viac. Pokud byste měli vyloženě nějaký speciální dotaz, který chcete nebo nechcete prezentovat veřejně, tak nám napište maily nebo mail. Najdete nás jak na Facebooku, tak i na internetu, kde máme webové stránky, případně můžete přijít na některou z našich přednášek, a to jak na Slovensku, tak i v České republice. Mějte se pěkně a nashledanou. Dovidenia.